Šikovné dievčatko, čo to ide? Malá si zelenú. Chodím aj na predškolskú ako dopravnú výchovu, tam oni poznajú fakt veľmi veľa, som veľmi prekvapený. A tu konkrétne už si to boli otestovať, tuto máme vlastne tú prednú časť ako jazdy zručnosti. Troška viacej, zase aby sme mali všetci rovnako pravidlá, dobre? Troška aj túto všade. Pochod to ceruskou aj túto všade, dobre? Aby to bolo pospájané, tak? A ešte aj tá druhá značka, že? Technické zásahy, keď treba, keď je niekde havária, alebo keď niekde horí, ale nehorí nejako veľa. Má toto auto aj vodu, 1000 litrov vody. Povedz, že haló. Haló. Nikto? Terči. Terči. A na čo to aj vy používate? Čo je to? Vesta. Vestička. Tak, to je policajt.